rukou. Ich mužským kolegom priniesli 3 zápasy v základnej B skupine 5 bodov. Po prehre s Českom a víťazstve nad Ruskom rozdrvil náš tým súpera z Lotyšska. Na Lotyšov sme uplatnili rusko-český recept. Už v prvej tretine sme im nastrieľali 3 góly. V 3. minúte využil presilovku Ľubomír Višňovský. O 7 minút prestrelil Masalský sa Richard Zetník. A v závere prvej časti predviedla výbornú spoluprácu tradičná reprezentačná dvojička Pálfi Štimpel. Jozef Štimpel si v súboji s pobaltským tímom obohatil kanadské bodovanie o 3 body. V 22. minúte ponúkol druhý gól na turnaji Marianovi Hosovi. O 2 minúty sme viedli už 5-0. Puk za chrbát Masalský sa dostal Michal Hanzuš. Napriek prílevu inkasovaných gólov zostal lotyšský brankár vo svojej svätyni až do konca. V záverečnej tretine ho rozosmutnil ešte aj olympijský debutant Ivan Baranka. Lotyšov sme porazili 6-0 a Jaroslav Halák sa prvýkrát počas turnaja tešil z čistého konta. V 8 finále narazíme buď na Nórsko alebo na Nemecko. Naši reprezentanti strelili 4 zo 6 gólov do ľavého horného rohu Masalskysovej bránky. Okrem presnej mušky sa mohli spoľahnúť aj na mistra Zíra Jaroslava Haláka. Na konci sme chceli, aby sme už nedostali gól, aby Jarino mal nulu. Je to asi náš najlepší hráč. Určite to skvelé, ale v prvom rade sme išli do zápasu vyhrať a nezáležalo na tom, aký bude výsledok a určite je to také spestrenie. Potrebovali sme 3 body do skupiny a aj zahrať si dobre a mať lepšie skóre a podarilo sa nám to. S tými Rusmi sme si potvrdili, že keď hráme stále tú svoju hru za akákoľvek stavu, tak sme úspešní. Takisto aj dneska v podstate dali sme 1, 2, 3 góly, ale stále sme hrali svoju hru, zodpovedne sa vracali, boli sme koncentrovaní a najmä takéto zápasy sú o hlave. Proste nenechať sa zlákať vidinou, že môžeme dať viacej gólov, ale proste hrať zodpovedne svoj systém. My v podstate budeme musieť všetko robiť preto, bez ohľadu na to, koho nám prinesie, tak šťastie byť pripravený a spraviť v tom zápase maximum, tak ako dneska od začiatku disciplinovane prejsť tým zápasom bez straty nejakej kvetinky.